Je potrebné urobiť rozhodnutie, ale vy sa odmietate rozhodnúť. Klamete samých seba, že situácia sa zmení. Je potrebné vnímať vašu intuíciu, ktorá v tomto rozhodovaní zohráva veľmi dôležitú úlohu. Aby ste sa vedeli správne rozhodnúť, musíte využiť všetko, čo máte k dispozícii. Budete sa spoliehať na minulé skúsenosti a logiku. Bohužiaľ, neviete všetko a pravdepodobne nebudete vedieť všetko skôr, ako bude potrebné konať. Ako náhle zhromaždíte všetky dostupné fakty, musíte dôverovať svojej intuícii. Možno sa ocitnete v zložitej situácii, ale verte, že keď spojíte intelekt a intuíciu, dokážete ju krásne ovládnuť. Čaká vás nový začiatok, dar či príležitosť. Ak ich nepríjmete, vzniknú. Použite ich múdro. Ak ste uvažovali o niečom a chcete vedieť, či je to správny krok, odpoveď je áno. Vaša vôľa je východiskovým bodom všetkého vášho konania. Môžete robiť čokoľvek, čo chcete. Ak cítite, že ste sa zasekli, urobte niečo, čokoľvek, aby ste usmernili energiu, ktorá vám je ponúkaná. Ak nemáte tušenie, čo chcete robiť, skúste čokoľvek, podniknite nejaký krok, aby ste mohli zažiť ohnivú energiu. Len to dokáže zapáliť vašu vášeň a dar, ktorý máte v sebe. Práve teraz čelíte ťažkým bitkám a budete musieť zhromaždiť všetku svoju silu. Možno čelíte tlaku v práci, alebo vás premohli vaše negatívne myšlienky. Nie je potrebná hrubá sila, ale silnejší druh moci, ktorý pramení zo súcitu a porozumenia. Snaha ovládnuť situáciu môže fungovať z krátkodobého hľadiska, ale pre dlhodobé výhody budete musieť preskúmať hlboké korene tohto problému. Hľadať tie časti seba samých, ktoré ste popierali alebo považovali za nehodné. Sú to tie časti vášho ja, ktoré ukrývajú skryté poklady a strážia ich ako drak. Poklady, ktoré potrebujete, aby ste sa stali osobou, ktorou ste mali byť, a osobou, ktorú svet zúfalo potrebuje. Nájdite rany, preskúmajte ich s láskou, uzdravte ich so súcitom a porozumením a získajte späť svoju stratenú časť. Ak máte dočinenia s inými, venujte im tú istú lásku. Nastal čas, kedy potrebujete byť len sám. Je potrebné ponoriť sa do seba a eliminovať všetok hluk vonkajšieho sveta. Možno budete musieť urobiť konkrétne rozhodnutie. Vytvorte si priestor a čas, aby ste mohli byť sami tak dlho, ako potrebujete. Niekde, kde budete mať kľud a môžete pracovať iba so svojimi myšlienkami a pocitmi. Iba tak dospiete k záveru o všetkom, čo zvažujete. A ponúknite to, čo ste objavili. Možno je to vaše autentickejšie správanie. Ste povolaní nájsť svoje pravé ja a nemôžete ho nájsť očami iných. Buďte k sebe láskaví a neuponáhľajte proces hojenia. Dnešný svet sotva toleruje deň voľna, keď sme chorí. Takže väčšina z nás má problém nájsť si čas na uzdravenie, či už fyzické, mentálne, emocionálne alebo duchovné. Doprajte si dostatok času. Ak sa budete ponáhľať, môžete premeškať dar nájdenia svojej hviezdy. Po traumatickom zážitku sa nepúšťate len jedným smerom. Nájdite svoju hviezdu, aby ste ju mohli kedykoľvek následovať bez ohľadu na okolnosti. Ak sa úplne ponoríte do seba, nájdete skutočnú mágiu a múdrosť. Zdá sa, že niekto sa príliš pevne držíte čierno-bielých predstav o pravde. Keď ste príliš pohodlení vlastnými predstavami o tom, čo je pravda a správne, môžete sa pokúsiť umlčať tých, ktorí zastávajú opačné názory. Umlčaním ostatných ich nepresvedčíte. Možno im len vezmete ich názor na istý čas a zanecháte ich porazených.
Váš plán na výťah pomôže priniesť požarovaný výsledok v krátkodobom horizonte, ale žiada vás, aby ste zvážili, či je to skutočné to, čo chcete z dlhodobého hľadiska. Zastrašovanie a nátlak často spôsobujú v budúcnosti väčšie problémy. Okrem toho, že je to zlý strategický krok, nie je to ani veľmi príjemné. Dôležitejšie je byť osobou, ktorou chcete byť. Až veľmi sa sústreďujete na konkrétnu úlohu a nie ste si vedomí všetkého, čo sa okolo vás deje. Niekedy si veci beriete až príliš osobne. Keď sa sústreďujete na danú úlohu až priveľmi, zanedbávate tak iné aspekty svojho života. Ľahšie sa rozptýlite a môže byť pre vás ťažké odstúpiť od vášho súčasného úsilia. Logika vás neodradí od dôležitosti túžby vášho srdca. Ste na prahu zasvetenia. Zasvetenie poskytuje vedomosti, vhľad alebo múdrosť, ktoré sa nedajú naučiť ani čítaním. Dajú sa získať iba skúsenosťou. Neexistuje spôsob, ako sa na túto udalosť pripraviť. Technicky vzaté, každý okamih vášho života vás pripravoval a toto je skôr moment pravdy. Šanca vidieť, ako celý váš život slúži ako príprava. Je to skúška toho, kým ste. Pravdepodobne sa cítite veľmi neisto a dokonca frustrovane, pretože neviete, čo sa od vás očakáva, alebo čo môžete očakávať. Preniknúť do hĺbky toho, čo z vás robí to, kým ste, je dar, aj keď to teraz necítite. Aj keď sa na túto konkrétnu skúsenosť možno nedokážete pripraviť, máte nástroje, ktoré vám pomôžu sa v nej orientovať. Bavte sa svojich čierno-bielých, pravdivých či nepravdivých a dobrých alebo zlých predstav. Spoznajte svoje hodnoty a zosúľadte ich so svojimi činmi. Poliehajte sa menej na logiku a dôverujte svojej intuícii, ktorá vám pomôže spojiť sa s kľudom vesmíru. Vaše rýchle konanie môže viesť k prevzatiu priveľa úloh alebo dokonca k ich nedokončeniu. Máte odvahu a seba dôveru, ale vaše ego vám stojí v ceste. Bojíte sa, že budete vyzerať smiešne, no napriek tomu sa chcete vrhnúť do každej novej skúsenosti. Vaša energia a inštinkty patria medzi vaše najväčšie prednosti. Keď sa však nudíte, ste nepokojní, nepredvídateľní a dokonca niekedy až nebezpeční. Potrebujete pomoc so zvládaním svojho hnevu, frustrácie a úprimne povedané aj záchvaty hnevu. Ak dostanete príležitosť objavovať, rásť a zažiariť, máte potenciál byť veľmi talentovaní. Urobili ste všetko, čo ste mohli. Teraz stačí len čakať na výsledky. Ste nadšení a je to pochopiteľné. Tvrdo ste pracovali, možno ste podnikli aj zložité alebo riskantné kroky a zomierate od zvedavosti, ako sa to všetko vyvinie. Ale najlepšie, čo môžete urobiť, je byť trpezliví. Dávajte si pozor na akékoľvek potenciálne problémy, ktoré by mohli narušiť požadovaný výsledok a buďte pripravení konať, ale nehrajte hry len preto, aby ste mali niečo na práci. Pre niekoho z vás môže byť toto obdobie nepríjemné, pretože sa veci menia a keďže váš vnútorný oheň nemá kadiaľ výjsť von, možno si nájdete nejakú aktivitu, napríklad fyzické cvičenie je vynikajúcou možnosťou, aby ste sa vyhli výbuchu na ľudí okolo vás v šírej frustrácie. Ak máte niekto záujem o väžbu, chcete vedieť, ako pokračuje vaša situácia v nasledujúcich mesiacoch, môžete ma kontaktovať cez správu. Ďakujem.